Vítaj pri ďalšej epizóde podcastu Od srdca, v ktorom sa na rovinu a otvorene rozprávame o partnerských vzťahoch, narcistickej manipulácii a o tom, ako nájsť cestu naspäť k sebe, prebudiť ženskú silu a otvoriť sa skutočnej láske. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá zaujíma veľmi veľa ľudí. Aký typ ženy sadne narcistovi na lep? Minule som videla tento komentár, ktorý napísal nejaký muž. Narcista je vidieť na kilometre ďaleko. Aký typ žien si dokáže vybrať takého úchyla? Volám sa Nora Šulíková a sprevádzam ženy na ceste naspäť k sebe. Ako certifikovaná koučka im prostredníctvom emočného detoxu pomáham uvoľniť emocionálnu záťaž, oslobodiť sa z toxických vzťahov, hlbšie sa napojiť na intuíciu, prebudiť vedomie sebahodnoty a znovu otvoriť srdce láske. Som autorkou kníh Šťastie na dosah, Znovu sama sebou, Denníka snov, spoluautorkou knihy Ako Pírko, množstva meditácií, vzdelávacích prednášok, online kurzov a zakladateľkou školy šťastia a konferencie Sama sebou. Jednou z najčastejších mylných predstáv je, že narcisti vyhľadávajú len nevzdelané emocionálne závislé partnerky, ktorým chýba sebadôvera a sebaúcta. No v skutočnosti narcistov často priťahujú aj silné a sebavedomé ženy. Na prvý pohľad to možno vyzerá paradoxne, avšak narcistické prejavy grandiozity a sebadôvery sú v skutočnosti len maskou obrovskej neistoty. A to, čo sa javí ako príliš veľká sebaistota, je iba ochranná vrstva. V zložitom svete vzťahov je zamilovanie sa do narcistu veľmi bolestivým zážitkom, z ktorého sa človek často spamätáva roky. Čo teda robí niektoré ženy zraniteľnejšími voči takýmto ľuďom a prečo im doslova sadnú na lep? Existuje viacero dôvodov, prečo žena môže v dospelosti priťahovať narcistických partnerov. Ale ešte predtým, než ich prezradím, sa pozrime na to, o čo v princípe narcistovi ide a akú korisť vlastne hľadá a prečo. Narcista potrebuje niekoho, kto bude neustále hladkať jeho krehké ego. Jeho sebavedomie je len maska. Naonok teda pôsobí sebavedomo, ale vo vnútri je veľmi nestabilný a závislý od toho, čo mu dávajú ostatní. Preto potrebuje externý zdroj. Niekoho, kto ho bude non-stop uisťovať, aký je úžasný. Sám sebe neverí a bez neustáleho obdivu a potvrdenia má pocit, že nič neznamená. Preto hľadá partnerku, ktorá mu každý deň pripomenie, aký je výnimočný, šikovný, krásny, talentovaný, pretože inak sa cíti prázdny. A ešte k tomu partnerka, ktorá ho neustále chváli, mu dáva moc. A narcista sa tak cíti aj nadradený. Tak ako auto potrebuje benzín, tak narcista potrebuje obdiv. A keďže jeho ego je krehké ako sklo, nestačí mu obdiv raz za čas, chce ho neustále. Zároveň nevie zvládať kritiku a aj malá pripomienka alebo nesúhlas ho vnútorne ničí. Aby tomu predišiel, tak sa obklopuje ľuďmi, ktorí mu hladkajú ego, a nie ľuďmi, ktorí mu nastavia zrkadlo. Narcista chce niekoho stabilného a silného, na koho sa môže spoľahnúť, že sa o neho postará. Narcista hľadá zdroj podpory, nie partnera. Aj keď sa navonok zdá, že je silný a nezávislý, v skutočnosti sa uchyľuje k partnerovi ako k záchrannému lanu. Potrebuje niekoho, kto bude stále pevne na zemi, a poskytovať mu emocionálnu a často aj finančnú stabilitu, ktorú si on sám nedokáže vytvoriť. Za jeho správaním sa skrýva veľmi krehké ego, ako som už hovorila predtým. A to je dôvod, prečo si vyberá partnerku, ktorá mu poskytuje stabilitu. Čím viac ho totiž podporuje a preberá zodpovednosť, tým viac môže on držať svoje maskované sebavedomie v bezpečí. Tento typ vzťahu mu umožňuje získať istotu bez toho, aby sa musel otvoriť svojmu vnútornému zraneniu. Bez opory, ktorú mu poskytuje partnerka, sa cíti stratený, neistý a neschopný čeliť životu. Jeho ego je postavené na ilúzii nezávislosti, ale v skutočnosti sa cíti prázdny, ak nemá niekoho, kto by ho podporoval. Chce zároveň niekoho, kto sa bude venovať jeho detským potrebám, a niekoho, kto mu bude zabezpečovať, aby jeho citová nezrelosť mala priestor. Hľadá tak ženu, ktorá sa automaticky vžíva do pocitov druhých, pretože vie, že ona ho pochopí a ospravedlní. Aj keď sa správa detinsky, zraňuje, trucuje alebo vybuchuje,
tak empatická žena si to vysvetlí tým, že asi mal ťažké detstvo alebo že je vnútorne zranený a namiesto hraníc mu dá oporu a opateru. Narcista potrebuje, aby ho niekto neustále liečil. Jeho citová nezrelosť totiž potrebuje priestor a nekonečnú trpezlivosť maminkovsky sa o ňo starať, chápať, utierať slzy a podporovať. Chce byť tiež stredobodom pozornosti. A teda je ideálny preňho niekto, kto rýchlo presunie pozornosť zo seba na neho, kto cíti, že ak on trpí, tak sa mu treba venovať. Narcista to miluje, pretože jeho potreby budú tak vždy na prvom mieste. Chce niekoho, kto potlačí svoje potreby, aby tie jeho boli vždy na prvom mieste. Keďže sa správa, ako keby bol stredobodom vesmíru, tak hľadá ženu, ktorá bude neustále uspokojovať jeho potreby. Či už emocionálne, mentálne, fyzické, ale aj praktické. Pretože žena, ktorá potláča svoje vlastné potreby, tak stavia tie jeho na prvé miesto. A tá je preňho ideálna. Narcista sa tiež vyhýba dospelosti, zodpovednosti a schopnosti vyrovnať sa so životnými problémami a situáciami. Chce, aby jeho partnerka ideálne prevzala úlohu matky, niekoho, kto sa o ňo postará, koho úlohou je riešiť problémy a robiť všetko za ňo. Týmto spôsobom môže zostať naďalej emocionálne nezrelý a nemusí čeliť svojim vlastným povinnostiam. A potrebuje partnerku, ktorá bude preberať jeho zodpovednosť. Narcista má zároveň rád aj inteligentné ženy, pretože tak môže dokázať, že je ešte múdrejší. Jeho ego miluje výzvy a ak si bystrá a šikovná, on to berie ako príležitosť ukázať ti, že ťa preargumentuje alebo zmanipuluje tak, aby mal navrch. Inteligentná žena mu totiž dodáva status. Chce sa vedľa teba ukazovať. Ak si múdra, úspešná a zaujímavá, stúpa mu kredit. Pretože druhí ľudia obdivujú jeho výber a on sa tak cíti dôležitejší. Zároveň vie, že inteligentná žena má zdroje, ktoré môže on využiť. Či už ide o kontakty, nápady, úspechy alebo schopnosť riešiť problémy. On rád profituje z takéto energie a know-how. Keďže narcista má rád výzvy a potrebuje si niečo v kuse dokazovať, tak ak vieš, čo chceš, si sebavedomá a máš vlastný názor, pre neho to funguje ako výzva. On chce zlomiť aj tú, ktorá si myslí, že sa nenechá zmanipulovať. Tiež očakáva, že budeš rozumieť jeho nekonečným problémom, pretože inteligentná žena často vie analyzovať, chápať súvislosti a vcítiť sa. A on to využíva. Rád rozpráva o svojich ťažkostiach a čaká, že mu ich pomôžeš vyriešiť. Verí tiež, že ťa môže ohýbať cez logiku. Pretože inteligentné ženy počúvajú argumenty. A tak skúša logické hry, prekrúcanie faktov a manipuláciu cez rozumné vysvetlenia. On síce v hĺbke duše obdivuje tvoju silu, ale zároveň ťa za ňu trestá. Tvoja inteligencia a sila ho priťahuje, ale zároveň ohrozuje. A tak často strieda obdiv a zhadzovanie. Chce tiež sebestačnú ženu, aby sa nemusel on starať o jej potreby. Narcista sa vyhýba zodpovednosti, ako len môže. A nechce byť emocionálne zaťažený potrebami partnera alebo partnerky. Ak je teda žena sebestačná, on to využije a vníma to tak, že nie je potrebné sa o ňu starať, čím sa vyhýba čomukoľvek, čo by si vyžadovalo jeho angažovanosť. Chce partnerku, ktorá si dokáže poradiť sama, aby nemusel čeliť výzvam, ktoré sú spojené s poskytovaním podpory alebo empatie druhému človeku. Vyhýba sa tak aj emocionálnej práci na vzťahu. A ak má ženu, ktorá je sebestačná a nezávislá, tak si môže ľahko udržať pozíciu, že sa nemusí starať o ňu, o jej problémy, pocity alebo potreby. No a keďže narcista často hľadá vzťahy, v ktorých sú minimálne záväzky a povinnosti, tak žena, ktorá je sebestačná, mu umožňuje byť vo vzťahu bez toho, aby musel prevziať akúkoľvek zodpovednosť za jej potreby. Takže týmto spôsobom si môže užívať výhody vzťahu, či už sex, obdiv alebo kontrolu a potom si zachováva tak svoju slobodu. Narcista chce aj ženu, ktorá je krásna a reprezentatívna, pretože to posilňuje jeho vlastný imidž a prestíž. Keďže sa často zameriava na to, ako ho vnímajú ostatní, tak krásna a reprezentatívna žena je pre ňo symbolom úspechu a moci. Tým, že je po jeho boku, tak môže vytvárať dojem, že je úspešný a že má schopnosť získať atraktívnu partnerku.
Takže to posilňuje jeho ego a potrebu obdivu a vyzerá tak atraktívnejšie v očiach ostatných. Čiže krásna žena po jeho boku je jedným z hlavných faktorov, ktorý prispieva k jeho dokonalému obrazu a stáva sa tak vizuálnym symbolom jeho úspechu. Keďže narcista vníma svet cez filter toho, čo je hodnotné a čo nie, a krásu považuje za jednu z hlavných kvalít, ktoré zvyšujú hodnotu osoby, tak žena, ktorá je atraktívna, sa v jeho očiach stáva cenným majetkom, ktorý zvyšuje jeho prestíž. Lebo tá krásna žena po jeho boku je ako keby odrazom jeho dokonalosti. A čo ešte môže vlastne skrz krásnu ženu spraviť, tak môže ju využiť ako nástroj moci. Pretože ona mu nechtiac takto poskytuje nástroj na manipuláciu s ľuďmi a situáciami. Pretože keď si ľudia všimnú, že je s atraktívnou partnerkou, tak mu to umožní ľahšie dosiahnuť svoje ciele. Pokiaľ chceš objaviť varovné signály, ako zistiť, či máš doma manipulátora a nie si blázon, tak odkaz nájdeš v popise tejto epizódy. Prečo ženy, ale samozrejme aj muži, ale zameriavam sa teraz v tejto epizóde na ženy, prečo teda v dospelosti priťahujú narcistických partnerov? Hlavným dôvodom, prečo žena v dospelosti pritiahne narcistického partnera alebo partnerov, je naučený vzorec lásky z detstva. Ak totiž vyrastala v prostredí, kde bola láska podmienená, čiže musela si ju napríklad zaslúžiť dobrým správaním, výkonom, výsledkami alebo obetovaním vlastných potrieb, tak si podvedome spája lásku s úsilím a dokazovaním svojej hodnoty. V detstve sa tiež s veľkou pravdepodobnosťou už stretla s narcistickou manipuláciou, emocionálnym zanedbávaním alebo s neprirodzenými požiadavkami zo strany rodičov, čo formovalo jej pohľad na vzťahy a jej vlastnú hodnotu. No a tieto skúsenosti ju môžu viesť k tomu, že nevníma toxické správanie ako niečo nezdravé, ale berie to ako niečo normálne. Narcista to ale veľmi dobre vie a preto využíva jej emocionálnu zraniteľnosť a potrebu uznania. Najprv ju zahltí láskou a pozornosťou a vláka do svojej siete. A potom ju postupne dostane do dynamiky, kde musí o jeho priazeň bojovať. A ak žena nemá pevné hranice a bojí sa odmietnutia, môže sa veľmi ľahko ocitnúť v toxickom vzťahu, z ktorého je ťažké uniknúť. Tento cyklus je známy a pohodlný pre jej podvedomie, pretože pripomína emocionálnu dynamiku z detstva, aj keď jej to v skutočnosti ubližuje. Aký typ žien teda sadne narcistovi na lep? Narcistovi najviac sadne na lep žena, ktorá si vo vnútri nesie nezahojené rany z minulosti. Tieto nasledujúce typy žien, o ktorých sa budeme teraz rozprávať, sa navzájom prekrývajú a môžeš sa možno spoznať vo väčšine popisov. Tento zoznam som však po mnohých rozhovoroch so ženami spravila zámerne týmto spôsobom, aby bolo jasne vidieť rôzne situácie, ktoré vedú k lapeniu sa do pasce a často aj k dlhodobému zotrvávaniu v narcistickom vzťahu. Takže jeden z tých typov je empatická žena. Jej prirodzená túžba starať sa o druhých, pomáhať im a uzdravovať ich zranenia ju robí náchylnou k tomu, alebo na to, aby obetovala svoje vlastné potreby v prospech narcistu. On to dokáže veľmi ľahko využiť, tu je schopnosť byť citlivá na jeho emócie a neustále ju manipulovať tým, že pred ňou vytvára obraz zraneného alebo znevýhodneného človeka, ktorý potrebuje jej starostlivosť a podporu. Týmto spôsobom sa narcista vyhýba zodpovednosti za vlastné problémy a emocionálnu nezrelosť, zatiaľ čo empatická žena sa postupne stáva záchrankyňou jeho rozbitých pocitov. A tento vzorec správania je preňho výhodný, pretože si tak udržiava kontrolu a zároveň dostáva neustály prísun pozornosti, ktorý potrebuje, pričom empatická žena sa stále viac zameriava na jeho potreby, ignorujúc tie svoje. Ďalším typom je úspešná a nezávislá žena. Je to preňho veľmi príťažlivý cieľ alebo objekt, pretože jej silná osobnosť a nezávislosť predstavujú výzvu, ktorú chce prekonať. Ako som už hovorila predtým, tak často vníma jej úspech ako hrozbu pre jeho vlastné ego a chce dokázať, že je nad ňou lepší a chce ju ovládať. Ďalšia žena je tá, ktorej týkajú biologické hodiny. Jej túžba po stabilite, rodine a deťoch sa stáva jeho nástrojom manipulácie. Tieto ženy totižto často pociťujú tlak zo spoločenských a osobných očakávaní, že by si mali nájsť partnera a založiť rodinu. Narcista to veľmi dobre vie a využíva tento tlak ako páku na to, aby ju presvedčil, že on je ten pravý, s ktorým môže dosiahnuť tieto ciele. Manipuláciou s jej túžbami a pocitmi neistoty môže získať jej emocionálnu závislosť,
pričom sa jej ponúka ako jediný možný partner, ktorý jej môže dať to, čo potrebuje, čiže rodinu a deti. Vedie ju tak k presvedčeniu, že je pripravená na život s ním, aj keď on v skutočnosti nezdieľa rovnaké hodnoty a túžby. Ďalšia veľmi dobrá korisť pre narcistu je osamelá žena. Jej túžba po láske, pozornosti a prítomnosti partnera môže spôsobiť, že je ľahšie manipulovateľná. On využíva jej zraniteľnosť tým, že sa javí ako ideálny partner, ktorý jej poskytne pozornosť, obdiv a lásku, čo je presne to, čo potrebuje, aby sa cítila hodnotná a milovaná. Sľubuje jej, že to, čo si praje, stabilitu, blízkosť, emocionálne spojenie, ale v skutočnosti to všetko používa na získanie kontroly nad jej životom. Ďalší typ ženy je naivná žena, ktorá vidí v ľuďoch len to dobré. Keďže má dobrý, optimistický a dôverčivý pohľad na svet, to ju robí náchylnou na manipuláciu. Tieto ženy často veria, že každý má v srdci dobré úmysly a preto majú tendenciu ignorovať varovné signály a negatívne správanie. Narcista vie, že môže využiť jej naivitu a predvádzať sa ako dokonalý partner, ktorý ju ochraňuje a miluje, bez toho, aby si ona všimla jeho skutočné úmysly. Takáto žena sa totiž rýchlo nechá uniesť jeho klamstvami a prázdnymi sľubmi. A keď začne mať pochybnosti, tak narcista ju veľmi ľahko presvedčí, že to je všetko len v jej hlave a že on je stále ten dobrý človek. Ďalší typ ženy, ktorý veľmi ľahko sadne narcistovi na lep, je emočne podvyživená žena. Je preňho ideálnym cieľom, pretože jej potreba lásky, pozornosti a emocionálnej podpory je neustále prítomná. A narcista dokáže túto potrebu veľmi efektívne využiť. Emočne podvyživená žena nemusí byť vyslovene osamelá žena. Môže to byť žena po rozchode, alebo môže to byť žena, ktorá ešte je vo vzťahu, ktorý už nefunguje. Ale keďže zažívala dlhodobý pocit prázdnoty, nedostatku uznania a lásky, tak ju to robí náchylnú na manipuláciu. A začiatok vzťahu s narcistom sa preto takéto žene môže zdať ako splnený sen, pretože ide o naplnenie emocionálnych potrieb, ktoré jej dovtedy chýbali. Avšak on čoskoro začne používať tú závislosť na pozornosti a láske ako páku na kontrolu. A emocionálne podvyživená žena sa čoraz viac stáva závislá na jeho uznaní a obdive, čím stratí schopnosť rozpoznať, že jej láska je iba nástrojom manipulácie. Ďalší typ ženy, ktorá môže padnúť do pasce narcistov, je vyčerpaná a vyhorená žena. Jej emocionálna, fyzická a mentálna únava ju robí zraniteľnou a menej schopnou rozpoznať toxické správanie. Keďže sa nachádza v stave, keď sa cíti bez energie na riešenie vlastných problémov, tak to otvára dvere k manipulácii. No a on sa tak dokáže prezentovať ako záchranca, ktorý poskytuje krátkodobú úľavu od stresu a náročného života. A tak vyčerpaná žena, ktorá túži po odpočinku a pomoci, sa môže veľmi ľahko nechať uniesť. Ďalší typ ženy je žena s nízkym sebavedomím. Takéto ženy často hľadajú externé potvrdenie svojej hodnoty a narcista to vie. Využíva ich nízke sebavedomie tým, že im poskytuje občasné dávky pozornosti a komplimentov, ktoré im dávajú pocit, že sú dostatočné a dosť dobré a milované. Tieto momenty dobra sú však len dočasné a slúžia na to, aby sa žena stále viac spoliehala na narcistvo, jeho schválenie a potvrdenie. Ďalší typ ženy je prirodzene starostlivá žena. Tieto ženy sú empatické, majú tendenciu klásť potreby iných nad svoje vlastné a on tak využíva takúto starostlivosť ako nástroj na to, aby získaval zase neustále pozornosť a podporu. Vytvára dojem, že zranený, potrebuje pomoc a lásku, čím aktivuje jej prirodzenú tendenciu sa o ňo postarať. A týmto spôsobom ju narcista neustále udržiava v pozícii, kde ona investuje svoju energiu, čas, peniaze, pozornosť do jeho potrieb, zatiaľ čo on sa vyhýba zodpovednosti a nikdy sa neodvďačí rovnakou starostlivosťou. Často ju môže aj presviedčať, že je nepostrádateľná a že bez nej by nemohol fungovať, čo zvyšuje jej pocit, že sa musí starať o jeho emocionálne potreby na úkor svojich vlastných. Ďalšia ideálna žena, ktorá sadne narcistovi na lep, je emocionálne závislá žena. Pretože jej hlboká potreba byť potrebovaná a milovaná ju robí náchylnou na manipuláciu a kontrolu. Kodependentná žena často totiž kladie potreby iných nad svoje vlastné a svoj pocit hodnoty zakladá na tom, ako sa stará o druhých a ako sú ostatní závislí na jej prítomnosti. Takáto žena bude neustále prispôsobovať svoje rozhodnutia a činy tak, aby udržala vzťah, ktorý jej poskytuje minimálnu dávku lásky a pozornosti.
Ďalšia žena je poddajná žena, ktorá sa vie prispôsobiť, nemá žiadnu vášeň, vlastné názory. Je schopnosť podriediť sa jednoducho a vyhýbať sa konfliktom vytvára ideálne prostredie pre manipuláciu. Majú takéto ženy tendenciu hľadať harmóniu, vyhýbať sa konfrontáciám a často preto, aby si udržali vzťah a vyhli sa negatívnym emóciám. Ďalšia žena je tá, ktorá si nevie vymedziť vlastné hranice. Pokiaľ má nejasné alebo slabé hranice, tak to umožňuje narcistovi presadzovať svoje potreby a želania bez obmedzení. Tieto ženy nemajú jasno v tom, čo je pre ne priateľné a čo nie. A preto majú tendenciu ústupovať, aby neprišli o vzťah alebo sa vyhli konfliktom. No a on to využíva, taký ten nedostatok alebo vymedzenie si hraníc na to, aby si prispôsobil partnerku svojim vlastným podmienkam a potrebám a vôbec jej neumožňuje priestor na jej vlastné. No ďalší typ ženy je atraktívna, krásna žena. Keď má vedľa seba ženu, ktorá je žiadúca a vzbudzuje záujem ostatných, tak to posilňuje jeho ego a túžbu po obdive. Keďže potrebuje neustále potvrdenie svojej hodnoty, atraktívna žena mu poskytuje vonkajší dôkaz, že je výnimočný, keďže je schopný získať takú ženu. Cíti sa tým mocnejší, dôležitejší a umožňuje mu to udržovať kontrolu nad vzťahom. Ďalšia žena je taká, ktorá mala problematický vzťah s otcom. Je to preto, že takáto žena často nesie v sebe nevyriešené emocionálne rany a nedostatok správneho vzoru zdravého, milujúceho, rešpektujúceho mužského vzoru alebo správania. V detstve mohla čeliť emocionálnemu zanedbávaniu, manipulácii alebo neustálemu kritizovaniu zo strany otca, čo formovalo jej predstavu o vzťahoch a vlastnej hodnote. A pretože v jej minulosti neexistoval zdravý, stabilný mužský vzor, ktorý by jej ukázal, čo je dobré a rešpektujúce správanie, tak narcista môže ľahko získať kontrolu nad jej životom. Je náchylná prijať jeho manipulácie, pretože jej detská túžba po uznaní a prijatí ju robí zraniteľnou. A týmto sa on stáva akoby nejakou takou náhradou za jej otca, pričom využíva jej vnútorné zranenia, aby získal moc a kontrolu v jej živote. No a ešte jeden taký typ ženy je žena empat. Je to výnimočne naladená žena, ktorá vníma energie druhých ľudí, naciťuje sa a je preto často náchylnejšia na vykorisťovanie ľuďmi, ktorým chýba empatia. Tieto ženy takisto dávajú prednosť potrebám druhých pred svojimi vlastnými, pretože cítia potrebu pomáhať a podporovať tých, ktorí trpia. A keďže empatka je schopná vnímať pocity a emocionálny stav iných, môže sa dostať ľahko do pasce, kde začne obetovať svoju vlastnú pohodu a emocionálny priestor, aby uspokojila narcistove neustále rastúce potreby. A ten tak využíva citlivú povahu a potrebu pomáhať, aby ju udržal v stave neustáleho poskytovania, čo ju nakoniec veľmi vyčerpáva a podkopáva jej sebahodnotu. Keď sa chceš dozvedieť, ako si nastaviť zdravé hranice, tak si určite vypočuj epizódu podcastu Od srdca s názvom Ako si nastaviť zdravé hranice. Keď chceš zo seba uvoľniť staré zranenia z detstva, ktoré ťa v dospelosti doslova donútili dostať sa do toxických vzťahov, tak si určite sprav emočný detox, liečenie rodovej línie. O ďalších konkrétnych tipoch na uzdravenie duše po toxickom vzťahu a návrat k sebe sa môžeš dočítať v mojej novej knihe Znovu sama sebou. Všetky odkazy nájdeš v popise tejto epizódy. Kým nezacelíš hlboko zasunuté zranenia z detstva a nenaučíš sa mať zdravé hranice, budeš priťahovať vzťahy, ktoré ťa oslabujú. Narcisti vedia presne, ako využiť láskavosť a empatiu. Keď sa však rozhodneš, že prestaneš tolerovať manipuláciu a neúctu, začneš si tak vytvárať priestor pre zdravé, naplňujúce vzťahy. Pamätaj na to, že skutočná láska nie je založená na strachu a manipulácii. Milovať niekoho znamená prijať ho ako seba samého a jednať v jeho najlepšom možnom záujme. Znamená to dostať sa do stavu emocionálnej jednoty a blaženosti. A v tomto stave sme stelesnením samotného zdroja. Ďakujem ti, že si vypočula dnešnú epizódu. Keď sa ti páčila, prihlás sa na odber, nech ti neunikne žiadna téma, zdieľaj ju na sociálnych sieťach a ohodnoť podcast Od srdca hviezdičkami, aby sa k jeho obsahu mohlo dostať čo najviac ľudí, ktorým môže pomôcť. Ešte viac inšpirácie a odkazy, o ktorých som hovorila, nájdeš v popise tejto epizódy. Už teraz sa na teba teším pri ďalšej téme podcastu Od srdca, tam, kde začína nová kapitola tvojho príbehu. Pamätaj na to, že si zaslúžiš to najlepšie.